Dneska vítam vás tu Monster a dnes si pozrieme úplne novú sériu, začneme, ktorá sa volá Minecraft. Je to na mobile, takže nebude zase také moc dobré. No. Je to verzia 0.13.0, čiže malo by z toho hrať teda lepšie. Uvidíme. No. Ešte o tejto hre tak poviem, restové obvody je tu takmer všetko okrem pistonov a iných vecí. No ale ako teda vidíte, pozrieť všetko iba napísané, že Pocket Edition, takže no tak vrhneme sa do toho nastavenia, sa pozrieme ešte nastavenia, čo tu máme. Sound si dá možno multiplayer game. Dnes tu nehrám dnes tu teraz nikým nehrám, teda výnimočne. Ale skin si dáme nový. Neviem, čo je Tundra Tamer. Neviem. To je Halloween a City Folk. A toto je nejaký nový tento. To sú nejaké nové tieto, no. Ale my si teda dáme my si dáme tohoto zombíka teda. Restore. Aké sú to ešte? Aha, dobre. No tak tu by sme mali. Hardware sensitivity máme. Butterflies. To by mohlo byť dobré. Hej. A áno. Dobre. To je čo toto? Neviem. Dobre. Pustíme sa teda do toho. No, ja tu mám neviem aký svet, ktorý je nový svet. Bude sa volať svet si Monsters World World OK. Dáme si Advanced Seed, asi dáme si, no a inak sa najviac sa mi toto ľúbilo, že proste môžete si dať Seed a 9 vlastne. Takže my si necháme Info, Survival a Creed World. Dobre, no uvidíme teda. No, už sme sa spawnli. A neviem toto, čo toto je. Kde som presne sa nachádzam. OK. No, inak je to automaticky, vlastne to skákanie je tu automatické, čiže v pohode, no. Proste vyťažíme to drevo. No. No a inak, že vy ste sa teda pýtali, nie. Prepačte, keď sa nesústredím na hru, proste tak trepem sa mariny. Takže asi ako prvé teda začneme nejaké to drevo a prehneme sa teda do tej dediny. Ale kde sa uvidí. Neviem, ale nevie sa mi teda začať, čo som hral, tak sa mi páčilo u Kováča, lebo mal tam aj dosť toho železa. A mal tam v tej časti mal proste veci. A tu inak na krajine bol farár, to neviem prečo. Čo? Kde to je? Aha, teda tu je Kováč. No, sme tu. Čo je tu? No, Obsidian, 3 jablčka. OK. Takže my si dáme craft.
takže my sa teraz zoradíme, takže meč, krompáč, teda moje poradie, sekera a lopata vždycky posledná. Tiestiky zase potrebujeme, nebudeme, no ale ja idem teda mániť ešte. No uvidíme. Takže. Čo? Ideme páň. No napríklad tu si začneme kopať. Nechcem sa teraz nejak moc vymýšľať. Iba tak budem teraz kopať. Inak tu je štrok. Takže tomu... No a už sme tu zúčili. No. Tak si myslím, ako nemusíme moc toho kameňa ťažiť. Hlavne by sme si mohli spraviť pec. By sme si mohli spraviť pec a... Aha, zakol sa mi rozostlačený shift v úvodovkách. Takže my sa teda vrátime naspäť. A ideme tak crafting. Tu sme si spraviť. Keď si spravíme. Tu si dáme sa tak. Tu si položíme sem. A dáme si... Dočkať. Pardon. Tak, počkaj, to snad nechcem dostať. Pardon, hlinu si asi nechám. Tak by som možno dneska mohol zísť a... No. A drevo sa ešte necháme preč. A ideme teda ešte naťažiť si niečo. Ale to drevo, ja si teraz chcem ako mám v pláne urobiť si tu drevené uhlie, lebo ako teraz moc sa mi teda kým to ťažím ani nemám, čiže moc toho neuvidím, takže idem teda ťažiť. Samozrejme drevo. Bereme si drevené uhlie a samozrejme torčky. Tak teda uvidíme. No. Základné točky, keď sa pozerám na čas, no už natáčame sekundu. Takže ja si teraz spravím uhlie. Ja mám sapling, dobre. Ja si teraz spravím uhlie, ale inak aj v tom dome je celkom taká tma. Dá sa to spraviť tničárkou. Ako nie je to úplne jak na počítači, samozrejme je to iné, no. Tak spravíme si aspoň torčku. 4 točky, pardon. A viacej. Dobre, no. Takže ja mám teda v crafting storčky. Tu si dáme jednu torčku a tu. Mám si 2 na 6. A spravíme si ešte styky. Ups, a rebrík. No, takže mali by sme mať no, smrky. Mne sa to vždy tak ľúbilo. No. Takže ja teda zoberieme si sekeru. Vec ešte sa vypaluje, už sa to vypalilo, takže už môžem to zrušiť. No a tento diel teda už to aj tak presahujeme, čiže už tento diel teda ukončíme. Teda, no, tak keď ešte vylezeme tam. No, ok. Toto iné vypadá to tak zlé práve, že aj určite lepšie. Tak ešte, čo som tu chcel položiť, nepomôžte mi. A čestku. Takže tu by som chcel mať posteľ. Nie. Tu bude posteľ. Takže bez premiesniť, čo to je. Dobre, tu budeme
Nie, to nebude. Takže, no. Nechcem to nejak usporiadané, takže 5 si napríklad... Ale, prepáčte, ja to teraz faili, že... No, mám našťastie. Sem si dáme... A sem čestu. Do tej česty si teda dáme, jak to bolo. A oxidia. A toto. A si ťa tie čarkoly. Pardon. Toto a styk. Tu hlínu si asi necháme. No, dobre. Toto zjeme. A ešte nesme hlavne. No, dobre. Čo som chcel dať? Dobre, takže toto by bolo všetko z tohto videa. Počkaj, nie je to originál. Pardon. Takže toto dneska bolo všetko z tohto videa. Uvidíme sa pri ďalšom videu a toto je na dneska všetko. Na budúce vám pláne teda dostávať sa tu a ďalšie veci. To už vám neprezradím. Nechajte sa prekvapať. Takže čaute, majte sa krásne. Ak vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak sa môžete spláchnuť. Ja sa s vami lúčim a straším všetky deti. Čaute.